Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Hromové kopyta. Zastav dupotajúce jaky stavbou plotov na ceste k úvode. Not a problem. Ciele, choď do oázy. Tu máme oázu a našou úlohou je stavať plot, aby sme zablokovali jakov náhodne prichádzajúcich buď z hora alebo z dola. Ak nevidíš jaka, tak postupujeme k tej oáze. Ak uvidíme jaka, tak porovnávame jeho y-novú súradnicu hrdinovou súradnicou y-novou. Ak je jaková y-nová súradnica väčšia ako hrdinová, to znamená, že jak je nad ním, inak sa nachádza pod hrdinom. Dôležité je si uvedomiť, že bod 0,0 sa nachádza v ľavom dolnom rohu a že x-ové súradnice sa zvyšujú smerom doprava a y-ové súradnice smerom nahor. V cykle while-true si nájdeme najbližšieho nepriateľa, ktorého si uložíme do premennej jak. Ak ten jak existuje, tak budeme zisťovať, kde je. Bude nad nami, ak jeho y-nová súradnica bude väčšia ako y-nová súradnica nášho hrdinu. Takže, ak y-nová súradnica jaka je väčšia ako y-nová súradnica hrdinu, tak staviame plot 10 metrov pod ním. To znamená, že x-ová súradnica alebo stĺpec bude ten stĺpec, kde sa bude nachádzať náš hrdina. A y-ová súradnica bude 10 metrov pod jakom. Takže hľadáme jakovú y-ovú súradnicu, ktorú zmenšíme o 10. Inak musí byť jak pod nami a vtedy postavíme plot 10 metrov nad ním. X-ová súradnica bude súradnica nášho hrdinu a y-ová súradnica bude y-ová súradnica jaka. Zväčšená má to byť nad. Zväčšená o 10. Inak pôjdeme o 10 metrov smerom k oáze. Takže k súčasnej x-ovej súradnici hrdinu pridáme 10. Riadok, v ktorom sa hrdina nachádza, nebudeme meniť. Môžeme si to vyskúšať. Jak bol nad nami, pod nami. Končím túto lekciu, kde sme sa opäť venovali práci s pozíciou. Zisťovali sme, či je jak nad nami alebo pod nami, a podľa toho sme stavali aj plot.